Pridajme jej ešte trošku metamizolu. Luizička, Danielko, je, môj drahý, odviezli ho, môjho Jonáška. Ak mi umrie, kde ho pochovám? Babinka, Jonáško už hrobček má. Pochovali sme ho pred 2 rokmi. Dobrý deň, pani Jozabalová. Ako sa máte? Ako sa môžem mať, keď mi umrel syn? Babi, tvoji synovia stále žijú, aj môj otec, aj ujo Palo, to nám umrel synček náš, Jonáško. Nerozumiem. Hodinu po porode. Narodil sa predčasne chorý. Prepačte. Pán doktor Mach robil, čo sa dalo. Všetci sme robili, čo sa dalo, ale bohužiaľ mal veľmi slabé plúcka a tiež nevyvinuté, takže... No a práve preto sme si babinku zobrali k nám. Aby ste vrátili všetko zlé, čo sa vám stalo, ako dobre. Vy si to pamätáte? To je milé. No a čo tie cysty, čo sme vám operovali? Ako sa darí? Nemáte žiadne problémy? A kedy ste boli vlastne naposledy na kontrole? Viete čo, pred 3 mesiacmi a vraveli ste, že stačí raz za rok. Dobre, ale ja vás vyšetrím, dobre? Poďte so mnou, ja zistím, ako je na tom ambulancia a pustíme sa do toho. Takže to nebol môj syn, čo umrel? Nie, babinka. Á, nerozumiem. A ty si kto? Ten, čo ma strčil do domova? Ja som tvoj vnúk, Daniel. Ten, čo ťa z domova vzal a teraz sa o teba stará. Ako ty o mňa, keď som bol malý.